Vo francúzskom mestečku Marseille sa konali majstrovstvá Európy v naturálnej kulturistike. V pretekárskej výprave reprezentácie Slovenska štartoval aj reprezentant talianského regiónu, ktorý sa prebojoval na najvyššie stupne víťazov. Kategória Masters 2 na majstrovstvách Európy vo Francúzsku patrila dvojnásobnému majstrovi sveta reprezentantovi talianského regiónu Kolomanovi Tótovi. Pýtali sa ma v tomto v Marseille, keď som to vyhral, že tak čo bude ďalej. Tak som im hovoril, že tak prídem domov, na druhý deň idem do roboty a všetko je po starom. 20 slovenských pretekárov v 10 kategóriách sa spomedzi 7 štátov v záverečnom sčítaní bodov umiestnilo na krásnom druhom mieste. Dva tituly majstra sveta a 3 majstra Európy a mnoho ďalších ocenení z ostatných súťaží získa rodák z obce Nedeť vďaka tvrdému tréningu. Na súťažiach sa veľmi rád zúčastňuje, pretože tam postretáva svojich dobrých priateľov. Zážitky sú stále, lebo to je akože dobrý kolektív. Väčšinou chodíme takto spolu, takže už sme skoro ako rodina. V týchto dňoch sa naplno venuje príprave na blížiace sa majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať na jeseň v španielskej Barcelóne. Čo nám prinesiete z tejto poslednej súťaže? No, tak dúfam, že sa dostanem akože na tú takzvanú bedňu, lebo už všetky medaile sú akože úspech. Jan Baček, Televízia Krea.